Požehnaný deň vám prajem mene Pána Ježiša Krista. Pokoj vám všetkým. Dúfam, že sa počujeme všetci. Že ma počujete teda, hlavne mňa teda. Som veľmi rád, že môžem mať takéto obecenstvo, keď nie je lepšie. To znamená, že by sme sa mohli stretnúť, že by sme sa mohli mať taký bližší vzťah, tým, že by sme sa spolu mohli stretnúť, podať si ruky, objať sa. Ale ďakujeme Pánovi Ježišovi za túto milosť. Ja som veľmi rád, že si sa mohol aj ty pripojiť dneska. Každý jeden z vás. Lebo aj toto je milosť Božia, keď sa môžeš pripojiť aj na takéto zhromaždenie. Tak ako je milosť, keď môžeš chodiť na zhromaždenie. To je milosť Božia. A takisto je milosť. To je veľmi dobré, keď sa môžeš pripojiť na takéto zhromaždenie. Pretože tu, na takomto zhromaždení, sa ti chce dať Boh spoznať a On miluje takéto zhromaždenia. Pretože On to spôsobuje, alebo On to vypôsobuje, alebo On to potom túži, aby sme my mali zhromaždenie, aby sme sa my zhromažďovali. Viete o ňom, že on je pastier, že on je dobrý pastier a on zhromažďuje svoje ovce okolo seba. Lebo pastier je len vtedy pastierom, keď má zhromaždené ovečky. A teda, keď my sme zhromaždení a keď sme zhromaždení okolo pastiera, okolo Pána Ježiša Krista, nie okolo človeka, ale my sme prišli za Pánom Ježišom, my sme prišli hľadať vlastne jeho tvár, jeho spoznávať viac a viac. Ale zároveň tým my ukazujeme, že my chceme byť spolu, pretože máme toho jedného, ktorý nás všetkých spája. A to je Pán Ježiš. Takže keď my vyhľadávame Pána Ježiša Krista, tak my vlastne vyhľadávame jeden druhého. Lebo Pán Ježiš je ten, ktorý zhromažďuje ľudí. Pán Ježiš nie je sám a jeden s jedným volákým, aj keď aj to býva, keď sme, taký je on, ale on, keď my sa zhromažďujeme, keď my veríme v Pána Ježiša Krista, tak my sa zhromažďujeme Pánovi Ježišovi, ktorý nás všetkých zhromažďuje, jedných s druhým. A tým ukazuje vlastne, že my patríme všetci jemu. Že on nerobí rozdiel. On nerobí rozdiel medzi nami, pretože on nehľadí na osobu, ale on prijíma každého, kto verí v neho. On prijíma každého, kto túži po ňom. On nikoho nevyhodí preč. On nikoho nepošle preč. Ale on prijíma každého, lebo on chce mať tie svoje ovečky ako ten dobrý pastier zhromaždené okolo seba. A preto je veľmi dobré, že aj ty si sa dneska zhromaždil okolo Pána Ježiša Krista, že si prišiel počúvať jeho slovo, lebo Pán Ježiš to je slovo Božie. A keď počúvaš slovo Božie, tak to znamená, že počúvaš pastiera. A keď počúvaš pastiera, tak tým a poslúcháš pastiera, tak tým vyznávaš svoju vieru, že hovoríš, že on je tvoj pastier, že on je ten, ktorý sa o teba stará. On je ten, ktorý ťa miluje, ktorý má záujem o teba. A ty teda túžiš po ňom, a ty túžiš po ňom ako po niekom, po koho miluješ. Lebo keď voľa koho miluješ, tak chceš byť s ním. Tak vyhľadávaš jeho prítomnosť. A robíš všetko preto, aby si mohol byť s ním. A tak som veľmi rád, že sa dneska pripojil aj ty dnes, lebo tým ukazuješ svoju náklonosť, svoju lásku k Pánovi Ježišovi, svoju túžbu po Pánovi Ježišovi. Otvorme si Jánovo evanjelium, 8. kapitolu, budeme čítať 12. verš. Ďakujem, nebeský Otče, za milosť, že môžeme byť zhromaždení aj teraz. Mene tvojho Syna Ježiša Krista. Ďakujeme, že ty si nám dal svojho Syna Ježiša Krista, aby sme boli v ňom spojení všetci. Aby sme boli v ňom zjednotení. Tebe na slávu, Oče, nech je to všetko mene Pána Ježiša Krista. Tak nám daj spoznať svojho Syna ešte viacej. Aby sme ešte viacej milovali tvojho Syna. Aby sme ešte viacej boli v ňom spojení. Ešte viac, aby sme boli v ňom ukrytí. V ňom prítomní, v tvojom Synovi. Tak nám daj milosť, aby sme aj dnes porozumeli tvojmu slovu. Lebo
lebo tvojim synom je tvoje slovo. Tak nám daj milosť, aby sme porozumeli tvojmu slovu, aby sme boli v ňom v tvojom slove, a aby sme boli premenení tvojim slovom, uzdravení, vyslobodení, oživení na tvoju slávu, Oče, nech je to všetko. Aby sme boli posvetení tvojim slovom, oddelení pre teba, pre tvoje kráľovstvo, Oče. A tak ti ďakujeme za milosť, ďakujeme ti za Pána Ježiša Krista, ďakujeme ti za Ducha Svätého, ktorý aj teraz pôsobí v nás, aj medzi nami. Tak nám daj rozumieť tvojmu slovu, daj nám milosť, aby sme tomu porozumeli, aby sme v tomto rástli na tvoju slávu, Oče, v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Tak budem čítať z tej 8. kapitoly Jánovho Evanjelia, 12. verš. Potom im zase hovoril Ježiš a riekol: Ja som svetlom sveta. Ten, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. Amen. Hneď na začiatok ti chcem povedať jedno tajomstvo, aby si to vedel hneď na začiatku, ty, ktorý to nevieš a ktorý ti to, tebe, ktorým je to odokryté, toto tajomstvo, tak aby som ti to tak ťa upevnil v tom, musíš vedieť jednu vec, že Boh je svetlo a nie je v ňom nejaké tmy. A ešte jedno to veľké tajomstvo, ešte väčšie ako je toto, a to je, že Boh je láska. A nie dňom žiadneho zla. Nie dňom v tej láske nie je nič zlého. V ňom je iba jedno veľké dobro. Taká je láska. To musíme pochopiť, a ten, ktorý uveril v Pána Ježiša Krista, toto ti musí byť odokryté o Bohu, aby si to vedel. Že Boh je svetlom a nie v ňom nejakej tmy, a že Boh je aj láska. A nie v ňom žiadneho zla, žiadnej nenávisti, ničoho zlého nie v ňom. A Pán Ježiš, keď tu hovorí, ja som svetlom sveta, ten, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života, tak vlastne nám chce toto ukázať. Alebo toto nám chce zjaviť. Chce nám to dať pochopiť. Porozumieť tomu. Musíme vedieť to, že svetlo, aj z tohto, čo tu Pán Ježiš hovorí, svetlo prináša život. Tma prináša smrť. Tak je to aj v prírode. Tam, kde svieti slnko, tam je život. Hojnosť života je tam. Ale tam, kde je tma, tam všetko hynie. Tam všetko stráca život. A tak ako svetlo má moc, tak aj tma má svoju moc. To svetlo má moc dávať život. A tma má moc ten život brať. Alebo ničiť ho, ten život. Ak povolá ti život. A keď Pán Ježiš hovorí, že ja som svetlom sveta, ten, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života, tým chce povedať, že on prináša život. Ten život nie je hociaký. Ten život, ktorý on prináša, ten je život, ktorý dáva Boh. A ten život je vlastne tá láska, ktorú má Boh cez ten život svoj ponúka. Lebo Boh všetko stvoril preto, že on miloval. On miluje a preto on tvorí. Pretože láska je tá, ktorá tvorí. Láska je tá, ktorá nechce ničiť. Láska je tá, ktorá chce tvoriť, ktorá chce rozmnožovať, rozhojňovať. Preto tá láska je životom. A preto keď Pán Ježiš hovorí tu, no, že kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života, tak vlastne to svetlo života, o ktorom Pán Ježiš tu hovorí, to je tá láska, ktorú on prináša. Keď my nasledujeme Pána Ježiša Krista, tak vlastne ho spoznávame. Vieme o ňom, kým on je, kto on je. A keď my spoznávame Pána Ježiša Krista, tak my spoznávame Boha. A keď spoznávame Boha, tak sa dozvedáme o Bohu, že Boh je svetlo a že Boh je láska. Toto vypôsobí každý, kto nasleduje Pána Ježiša Krista, kto uveril v Pána Ježiša Krista, nasleduje ho, tak musí prísť k tomuto poznaniu, k tomuto zjaveniu, k tomuto odokrytiu vlastne, aký je Boh alebo kto je Boh.
že Boh je svetlo a že Boh je láska. Pretože to svetlo prináša život a tá láska potom prináša ten život. Chcem, aby sme porozumeli aj tomu, že teda, keby sme to pozerali sa na to z takého duchovného hľadiska, svetlo to je všetko dobré. Svetlo, ako sme už povedali, to je láska, to je všetka dobrota, to je ten život. A opak svetla je vlastne tmou. Tma to je neprítomnosť svetla. Alebo svetlo to je neprítomnosť tmy. To znamená, tam, kde je svetlo, tam tma nebude. Ale tam, kde je tma, tam zasa svetlo chýba. A takže, keď je taký veľký rozdiel medzi svetlom a tmou, a keď svetlo je životom, svetlo je láskou, všetko je všetkým dobrým, Boh je svetlo, tak tma predstavuje opak toho svetla. Tma je smrť, tma je nenávisť, tma je hriech, tma je vlastne všetko zlé. Je tma, predstavuje tma. A teda aj diabol predstavuje tmu. Lebo on je vládcom ako keby tmy, alebo on je tmou. Tam je vlastne v tej tme nie života, tam je len jedno zlo, veľké zlo. A takisto ako vo svetle je len jedno veľké dobro. Tá láska je vo svetle. A keď Pán Ježiš tu hovorí, že ja som svetlom sveta, a kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme, to znamená, že ten, kto nasleduje Pána Ježiša Krista, tak to nasledovanie Pána Ježiša Krista spôsobuje v jeho živote, že on ho vyvádza z tej tmy, alebo spôsobuje to, že tma z jeho života alebo od neho musí odísť. Tam nie je možnosť, aby keď voľakto nasleduje Pána Ježiša Krista, aby zostal vo tme. Ak voľakto nasleduje Pána Ježiša Krista, tak on automaticky on ide do svetla. A má, ako to Manež hovorí, a bude mať svetlo života. A znovu poviem, to svetlo života, to je ten život, alebo to je ten život, ktorý Pán Ježiš nám priniesol, ktorý nám Pán Ježiš ukazuje. On je to svetlo, ktoré ukazuje tento život. A to je život, ktorý je z Boha, a to je večný život, to je život, ktorý má Boh. Alebo taký život, aký Boh žije. A tento život nám Pán Ježiš zjavil, alebo ukazuje nám ho. Preto keď voľakto nasleduje Pána Ježiša Krista, a to slovo nasleduje, to znamená, ide za ním, alebo kráča za ním. Nasledovať, to znamená, že voľakto ide popredku, a keď ja voľakto nasledujem, to znamená, že ja idem za ním. Ako to Peter, apoštol, hovorí v tom v liste Petrovom jednom, takže my kráčame v jeho šlapaja. To znamená, Pán Ježiš je vpredu a ja keď jeho nasledujem, tak ja kráčam v tých jeho šlapajách. Alebo keby sme to mali povedať ešte ináč, nasledovať voľakoho, to znamená správať sa podľa neho. Chovať sa podľa neho, ako on sa chová, ako on sa správa, tak my sa tak správame, keď voľakoho nasledujeme. A tým Pán Ježiš hovorí, že kto mňa nasleduje, to znamená, ešte raz to poviem trochu ináč, kto kráča za mnou, kto ide so mnou, alebo kto ide za mnou, alebo kto sa chová podľa mňa, kto sa správa tak, ako sa ja správam, tak tu je napísané, nebude chodiť vo tme a bude mať svetlo života. To znamená, že to nasledovanie Pána Ježiša Krista ťa vyslobodí alebo ťa zbaví tej tmy a teda toho zla, tej nenávisti a všetkého, čo tá tma vlastne reprezentuje, obsahuje tej moci, tej tmy ťa zbaví, tej smrti ťa zbaví Pán Ježiš, to nasledovanie Pána Ježiša Krista, aj tej moci diablovej ťa zbaví tá tma. Teda to svetlo ťa zbaví tejto tmy. A ty budeš mať teda to, čo to svetlo má, tak ty budeš mať vlastne. Lebo keď tu čítame, že bude mať svetlo života, to slovo mať volá čo? Mať niečo znamená vlastniť to, držať to, dostávať to. Alebo, keby som to mal povedať ešte ináč, mať s niečím spojenie alebo vzťah.
mať s niečím. To znamená to mať. Takže keď my nasledujeme, keď voľakto nasleduje Pána Ježiša Krista, kráča za ním, chová sa, ako sa on choval, podľa neho sa chová, tak on má vlastní, má s tým vzťah, alebo má to v sebe. Obsahuje to. Ten, kto nasleduje Pána Ježiša, obsahuje to, čo má Pán Ježiš, tak on to má v sebe. A on má teda to všetko, čo má Pán Ježiš, tak on má. A keď Ježiš je svetlom, tak aj ty si svetlom. Keď Ježiš má život a aký život on má, tak aj ten, kto nasleduje Pána Ježiša, aj on má ten život. On nemá iný život. Ani nemôže mať iný život. Lebo, ako som povedal, Boh je svetlo a nie je v ňom nejakej tmy. A ako Pán Ježiš hovorí, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme. Takže to nasledovanie, to nasledovanie Pána Ježiša Krista vypôsobí v každom jednom, kto nasleduje Pána Ježiša Krista, kto ide za ním, kto sa chová podľa neho, spôsobuje to, že on tma od neho odchádza a svetlo zapĺňa tvoje vnútro. A prináša ti to ten život, ktorý to svetlo vlastne ukazuje. Pretože to svetlo ukazuje voláky život, alebo prináša voláky život. A ten život nie je hociaký život, ale ten život je život, ktorý je od Boha, ktorý Boh dáva nám. To nie je život voláky, ktorý ti človek voláky ukáže. Lebo veľa ľudí nasleduje volákých ľudí. Ľudia nasledujú iných ľudí, chcú sa chovať podľa volákov, sa chcú chovať. Deti sa väčšinou chovajú podľa rodičov alebo podľa voľakých svojich idolov a podľa nich sa aj obliekajú, vlasy si strihajú, obliekajú sa podľa nich, hovoria podľa nich, podľa tých, koho nasledujú alebo koho oni obdivujú, koho v šlapajach kráčajú, ale len jediný ti môže dať život, jediný je svetlom a to je Pán Ježiš Kristus, ktorý, ako povedal, ja som svetlom sveta. A teda, kto mňa nasleduje, bude mať to svetlo a bude mať ten život. A teda budeš mať to, čo Ježiš učí, alebo to, čo Ježiš prináša, to, čo Ježiš ukazuje každému tomu svojmu nasledovníkovi. Každému tomu, kto chce podľa neho žiť, kto chce podľa neho sa chovať, tak on mu to prináša, on mu to dáva. A to, čo Ježiš učil a to, čo Ježiš priniesol, keď on prišiel na tento svet, to svetlo, ktoré on priniesol, ten život, ktorý im priniesol, tak to svetlo a ten život to ukazuje na Otca a on je láska a teda on nám prináša tú lásku Božiu a on nám nie, že ho len prináša, on nám ho dáva. A teda my, keď my nasledujeme Pána Ježiša Krista, tak Pán Ježiš tu hovorí, že budeme mať tú lásku, budeme mať vlastne Boha, budeme mať v sebe. To znamená, že my budeme súčasťou, ako sme súčasťou toho svetla, tak sme súčasťou Boha, sme súčasťou teda tej jeho lásky, tej jeho dobroty a toho všetkého, čo vlastne Boh prináša, alebo čo je v Bohu ukryté. A toto Pán Ježiš zasľubuje ale iba tým, ktorí ho nasledujú. Preto to je tak napovedané. Preto je dôležité vlastne, ak my chceme byť s Bohom, ak my chceme mať to, čo Boh nám dáva, tak my musíme mať to, čo On má a to budeme mať len vtedy, keď my nasledujeme Pána Ježiša Krista. Teda kráčame za ním, ideme za ním, alebo teda, ináč to poviem, ktorý chováme sa, správame sa tak, ako sme to videli pri ňom. My sa riadíme podľa jeho príkladu, podľa toho jeho slova, podľa toho jeho učenia. Lebo tým, že my ho nasledujeme, tak tým my ho spoznávame. Čím my ho spoznávame viacej, tým sme bližšie a bližšie pri ňom. A čím sme my bližšie a bližšie pri ňom, tak tým my máme lepší a lepší vzťah s ním a preto on potom nám dáva vlastne viac a viac to, čo on má. A to je to svetlo života, to je to spoločenstvo s ním, to je ten vzťah s ním, to je tá láska, ktorú on má, ktorú on k nám priniesol, pretože jemu je to dané. On to dostal od Otca ako syn a pretože on to prijal od Otca, tak on
nám to prináša, ako syn od otca nám prináša tento dar, ten život, ktorý má Boh, ktorý má aj Pán Ježiš. A ten život, to je život v tej láske Božej, v tom Bohu, ktorý poslal vlastne tento život, alebo ktorý nám ponúka tento život. My sme tí teda, ktorí sa rozhodujeme, či budeme nasledovníkmi Pána Ježiša Krista, alebo nebudeme nasledovníkmi. V Jánovom evanjeliu v 12. kapitole máme napísané takéto slova, od 44. verša to prečítam. A Ježiš zvolal a povedal, ten, kto verí vo mňa, neverí vo mňa, ale v toho, ktorý ma poslal. Kto mňa vidí, vidí toho, ktorý ma poslal. Ja som prišiel svetlo na svet, aby nikto, kto verí vo mňa, nezostal vo tme. Zatiaľ to prečítame potadiaľ, to potom budeme pokračovať. Takže Pán Ježiš tu hovorí, kto verí vo mňa, neverí vo mňa, ale toho, ktorý ma poslal. Kto poslal Pána Ježiša Krista? No my veríme tomu a my vieme o tom a my sme o tom presvedčení, že Pána Ježiša Krista poslal Boh, Otec, že ho poslal. A Pán Ježiš nám teda hovorí tu, že kto mňa vidí, tak vidí Boha, vidí nebeského Otca, kto vidí. Kto mňa vidí. To znamená, Pán Ježiš nám zjavuje Boha, Pán Ježiš nám zjavuje nebeského Otca. A preto aj Pán Ježiš je Boh zjavený v tele. Lebo Pán Ježiš je Boh. Pretože on sa narodil z Boha a vyšiel z Boha. Preto o ňom je napísané, že on je jednorodený syn Boží. To znamená, že on vyšiel z Boha. On není stvorený, on je zrodený z Boha. To znamená, on má tú istú podstatu, on má to isté, čo má otec, tak má aj syn. A v tomto sú oni jedno. On nie je tam medzi nimi žiadny rozdiel. Jediný rozdiel je ten, že otec zrodil syna. Hej, tak ako to, tam není iný rozdiel, to je len to poradie tam. Otec není zrodený, otec bol, je a bude syn a syn je ten, ktorý vyšiel z otca, ktorý sa z otca narodil. Ale on má to isté, čo má otec, ten istý charakter, tie isté vlastnosti, toho istého ducha, to isté, čo má otec, má aj syn, pretože oni sú jedno v tomto. A preto Pán Ježiš tu hovorí, kto verí vo mňa, verí toho, ktorý ma poslal, a kto vidí mňa, vidí toho, ktorý ma poslal. A potom čítam v tom 46. verši, ja som prišiel svetlo na svet, aby nikto, kto verí vo mňa, nezostal vo tme. To znamená, Pán Ježiš nechce, aby niekto zostal vo tme. V čom? V akej tme? No v tom, čo som povedal. Aby nezostal v niečom, čo prináša smrť. Aby nezostal v zlosti, alebo v zlobe, v nenávisti, alebo v hriechu, alebo teda v moci tej tmy, a teda v moci diablovej, aby nezostal. A toto Pán Ježiš prináša každému, kto verí v Neho. A teraz je otázka, čo to znamená veriť v Pána Ježiša Krista. Lebo mnohí ľudia hovoria, že veria v Pána Ježiša Krista. Ale práve o tom je to, že teda to Pán Ježiš sám nám to oznamuje alebo ukazuje nám to, že ten, kto verí vo mňa, on nechce, aby zostal vo tme. A tam sme čítali predtým v tej 8. kapitole, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vo tme a bude mať svetlo života. To znamená, že keď veríme v Pána Ježiša Krista, tak my nasledujeme Pána Ježiša Krista. Pretože viera v Pána Ježiša Krista sa prejavuje nasledovaním Pána Ježiša Krista, chodením za ním. Dokonca Pán Ježiš to aj máme v Jánovom evanjeliu 6. kapitole, o tomto vám prečítam, o niektorých ľuďoch, ktorí nasledovali Pána Ježiša Krista. A čo Ježiš o nich povedal potom? Tam máme napísané, keď Pán Ježiš tam hovorí o tom, jedzte moje telo a pite moju krv, tam niektorí z jeho učeníkov sa pohoršili na ňom a Pán Ježiš im toto hovorí. A prečítam to od 61. verša. Ježiš vediac sám v sebe, že jeho učeníci repsú, preto povedal im, to vás pohoršuje? A čo keby ste videli syna človeka vystupovať hore, kde bol prv? Duch je, ktorý oživuje telo, nič neosloží. Slová, ktoré vám ja hovorím, sú duch a sú život. Ale sú niektorí z vás, ktorí neveria, lebo Ježiš vedel hneď od počiatku, ktorí sú to tí, ktorí neveria a kto je ten, kto ho zradí. A vravel, preto som vám povedal, že nikto nemôže prísť ku mne, keby mu to nebolo dané od môjho otca.
od tej chvíle odišli mnohí z jeho učeníkov nazad a nechodili viacej s ním. Takže pán Ježiš tu no presne ukazuje, že čo to znamená veriť v neho. To znamená veriť pána Ježiša Krista, to má nasledovať pána Ježiša Krista. Hoci niektorí z tých jeho učeníkov, tu je napísané, že ho nasledovali, ale potom nemohli počúvať jeho slovo a odišli od neho. A tam Ježiš hovorí v tom 64. verši, že Ježiš, ale sú niektorí z vás, ktorí neveria, lebo Ježiš vedel hneď od počiatku, ktorí sú to tí, ktorí neveria a kto je ten, kto ho zradí. A potom čítame, že niektorí odišli od neho, že už prestali chodiť s ním. To znamená, oni najprv zdali sa, ako keby sa zdalo, že oni veria v Pána Ježiša Krista a dokonca ho aj nasledujú. Ale potom prišla chvíľa, prišiel bod v ich živote, kedy sa ukázala vlastne ich nevera. A tá nevera sa ukázala v čom? Že nechceli počúvať Ježišove slova. Nechceli, vlastne bolo to ťažké pre nich počúvať jeho slova a robiť podľa nich, ako Ježiš hovorí. A preto prestali s ním chodiť. A tým sa ukázala ich nevera. Takže, moji drahí, keď volá, kto hovorí, že verí v Pána Ježiša Krista a nenasleduje Pána Ježiša Krista, a počuli, čo to znamená nasledovať Pána Ježiša Krista, ísť za Ježišom, a ísť za Ježišom to znamená robiť, chovať sa podľa toho, ako sa on choval. Alebo ako sa on chová, poslúchať jeho slovo a robiť podľa toho, čo nám on hovorí, alebo čo nám on ukazuje, čo nás on učí. To znamená veriť v Pána Ježiša Krista a tá viera sa ukazuje v tom nasledovaní Pána Ježiša Krista. A keď čítame potom ďalej v tej 12. kapitole, v tom Jánovom evanjeliu, čítame 47. verš, prečítam od 47. verša, 12. kapitola Jánova evanjelia. A tam čítame. A keby niekto počul moje slova a neuveril by, ja ho nesúdim, lebo som neprišiel na to, aby som súdil svet, ale aby som spasil svet. Kto mnou pohrdá a nepríjma mojich slov, ten má, kto by ho súdil. Slovo, ktoré som hovoril, toho bude súdiť posledný deň. Lebo ja som nehovoril sám od seba, ale ten, ktorý ma poslal sám, otec mi prikázal, čo mám povedať a čo hovoriť. A viem, že jeho prikázanie je večný život. Čo teda ja hovorím, ako mi povedal otec, tak hovorím. Takže keby som to mal ešte zopakovať, ešte viacej upresniť, veriť Pána Ježiša Krista znamená veriť jeho slovám a príjmať jeho slova a robiť podľa jeho slova. Ak veľa kto hovorí, že verí v Pána Ježiša Krista a neverí jeho slovám, nepríjma jeho slova, tak vlastne jeho viera je, to je klamstvo. Preto to on tu hovorí, tak ako sme to počuli aj o tých jeho učeníkoch, ktorí najprv išli za ním, ale potom, keď Ježiš hovoril voľaké slova, oni neprijali tie jeho slova a to mal za následok, že prestali aj chodiť s Ježišom. A tu pán Ježiš to znovu hovorí, že keby niekto počul moje slova a neuveril by, ja ho nesúdim, a kto mnou pohrda a nepríjma mojich slov, ten má, kto by osúdil slovo, ktoré som hovoril, toho bude súdiť posledný deň. Pretože on prišiel preto, aby sme mali večný život. Tak ako to tam je napísané v tom 50. verši. A ten večný život, to je ten život, o ktorom pán Ježiš povedal, ako sme to čítali, to je to svetlo života. To je to svetlo života, to je ten život večný, to je to slovo, ktoré on hovorí, lebo jeho slová sú duch a je život. A život. Jeho slová sú slová večného života. A teda keď volá, kto verí v neho, tak musí ho nasledovať. Ak chce mať svetlo života, ak chce mať ten večný život, ak nechce byť vo tme. Pretože práve preto pán Ježiš prišiel, aby nás on vyslobodil zo smrti. Vyslobodil nás z tej temnoty, vyslobodil nás z toho zla všetkého, čo je v tej tme. Z moci toho zla, aby nás vyslobodil, z moci diablove. A to preto, aby sme my mohli mať ten život, ktorý má Boh. A ten život, to je tá láska, ktorú Boh dáva. To tá láska nám prináša život. Preto aj tu no pán Ježiš hovorí, že viem, že jeho prikázanie je večný život. To znamená, tá láska nám poslala život. Pretože Boh je láska. Otec je láska. A preto
Preto to je veľmi dôležité, aby sme tomuto porozumeli, pretože tá naša viera sa ukazuje tým nasledovaním Pána Ježiša Krista a to, ako my nasledujeme Pána Ježiša Krista, tak nám ukazuje tá jeho láska. Akú máme tú lásku, akú máme lásku, tak to nám ukazuje vlastne ten náš vzťah s Pánom Ježišom Kristom, ten náš vzťah s tým jeho slovom a to nám ukazuje aj našu vieru v neho. Viera je presvedčenie. To znamená, keď som ja presvedčený o niečom, tak ja robím tak, ako to moje presvedčenie mi hovorí. A moja viera sa zakladá na tom, čo Pán Ježiš hovorí, čo Pán Ježiš robí, na tom jeho slove sa zakladá moja viera. A ak ja teda nemám to jeho slovo, tak potom nemám ani tú vieru, lebo to jeho slovo mi prináša vieru. A tá viera spôsobuje potom to moje nasledovanie jeho. Ten môj vzťah potom s ním je upevňovaný a budovaný. Pretože keď ja verím, tak ja ho nasledujem a teda nasledujem ho preto, že ja chcem mať to, čo má on. A to, čo má on, ja dostanem len vtedy, keď ja ho budem počúvať, keď ja ho budem nasledovať. Keď ja budem robiť podľa toho, ako on hovorí, ako on robí. Takže my sme tí, ktorí sa potom rozhodujeme, teda keď sme hovoríme, že sme veriaci, tak my sa rozhodujeme, ako chceme nasledovať Pána Ježiša Krista a od toho sa odvíja aj potom to svetlo v nás a ten život v nás a teda aj tá láska v nás a v konečnom dôsledku ten náš vzťah, tá naša blízkosť pri Pánovi Ježišovi a teda aj pri nebeskom Otcovi. To, čo nám ukazuje vlastne to, aký sme alebo čo my robíme alebo nerobíme, tak vlastne sa ukazuje na základe našej viery. A tá viera teda musí vypôsobovať to naše chodenie s Pánom Ježišom. To naše nasledovanie Pána Ježiša Krista. A teda to naše počúvanie, poslúchanie jeho slova. A to potom spôsobuje, že my máme to, čo má Pán Ježiš. Že my máme to svetlo, že my máme ten život, že my máme tú lásku, ktorú nám vlastne on prináša. V prvom liste Korinťanom, v 13. kapitole, máme opísanú vlastne tú lásku Božiu. A teda my podľa tejto lásky, ktorú tu máme opísanú, my môžeme vedieť, keď si to prečítaš a keď teda ty porovnáš to, čo tu je napísané o láske, tá láska je potom pre teba svetlom a ukazuje ti vlastne, do akej miery si ty vo svetle alebo si v tme. Alebo ako nasleduješ Pána Ježiša Krista, a do akej miery ho nasleduješ teda a ako ty počúvaš to jeho slovo alebo ho nepočúvaš to jeho slovo. Pretože to jeho slovo, to jeho učenie nám ukazuje túto lásku Božiu a nám ukazuje to, čo nám Boh dáva, ten život Boží nám ukazuje. A to je tá láska Božia. A keď teda my počúvame Pána Ježiša Krista, počúvame jeho slova, počúvame to jeho učenie, tak on nás učí tejto láske. On nás učí milovať. On nás učí, aká je láska, čo je láska, či máme lásku, alebo nemáme lásku. On nás učí vlastne tomu životu v tej láske. Ak my máme raz byť s Bohom, tak my musíme mať túto lásku. Lebo som povedal na začiatku, že Boh je svetlo a nie v ňom nejakej tmy. To znamená, že my musíme mať túto lásku, pretože keď máme túto lásku, tak nemáme nič zlé v sebe. Nemáme tam žiadne zlo, nie sme v moci zlého, ale sme v moci toho dobrého, sme v moci toho svetla, sme v moci tej lásky Božej. Nie sme v moci zla, ale sme v moci lásky, v moci toho dobrého. A teda tu no v tom liste Korinťanom Pavol nám ukazuje vlastne, aká je tá láska, ja to prečítam. Budem to čítať od toho 4. verša. Láska zhovieva, je dobrotivá, láska nezávidí, láska sa nechlúbi, nenadúva sa, nechová sa neslušne, nehľadá svojho vlastného, nerozhorčuje sa, nemyslí na zlé, neraduje sa neprávosti, ale sa spolu raduje pravde. Všetko znáša, všetko verí, všetkého sa nádeje, všetko nesie trpezlivo, láska nikdy neprestáva.
Takáto je láska, ktorú nám Pán Ježiš prináša. To je to svetlo, ktoré svieti vo tme. A to je ten život, ktorý nám Pán Ježiš ukazuje. Ten život, ktorý prináša to svetlo. A to je tá láska Božia. A tá láska je konkrétne tu opísaná v tomto. A tak my na základe aj tohto si môžeme, my si môžeme tak porovnať, alebo sa nám môže ukázať teda, že aká je tá naša viera, a teda aj aký je ten náš vzťah k Pánovi Ježišovi, aký je náš vzťah k tomu Božiemu slovu, k tomu učeniu Pána Ježiša Krista, a aj ako my, či sme dobrými nasledovníkmi, alebo dobrými učeníkmi, alebo nie dobrými učeníkmi, alebo nie dobrými nasledovníkmi. To nám všetko môže ukázať táto láska, pretože to slovo, ktoré Pán Ježiš nám hovorí, alebo nám ukazuje, to práve on nás učí tejto láske a tomuto chovaniu, ako tu máme opísané. To nám Pán Ježiš zjavil. A teda, keď my poslúchame Pána Ježiša Krista, nasledujeme Pána Ježiša Krista, tak máme tento druh lásky, túto lásku máme. A ona je pre nás potom svetlom, ona je pre nás potom takým príkladom, podľa ktorého my môžeme potom posúdiť alebo porovnať, že teda ako som ja na tom vlastne, čo sa týka môjho vzťahu k Pánovi Ježišovi, alebo mojej viery v Pána Ježiša Krista, môjho nasledovania Pána Ježiša Krista. Či zachovávam jeho slovo, alebo nezachovávam jeho slovo. To nám je ukázané vlastne v tejto láske. A teda keď sme to teraz čítali, tak si každý jeden z nás môže pozrieť, to vlastne ako som ja na tom a to, ako blízko som pri Pánovi Ježišovi, ako blízko som v tom svetle, alebo teda koľko je ešte tmy v mojom živote alebo vo mne a koľko ja, ako ja musím ešte vlastne sa oddeliť od tej tmy, alebo ešte ako ja musím, ešte aké kroky ja musím urobiť preto, aby som ja bol v tom svetle, aby tá tma a to zlo a ten hriech alebo diabol nemal nado mnou žiadnu moc, aby ma nemohol na mňa mať vplyv. Lebo keď si ty vo svetle, tak vec jedno, tma tam nemá prístup. A takisto je to, keď ty si v láske, tak tam žiadne zlo nemá prístup. Ty si vlastne pod ochranou tej lásky. Tak ako keď si vo svetle, tak si pod ochranou toho svetla a tma sa ťa nezmocní. Nemôže prísť tma tam, kde je svetlo. Ale zároveň, ako som povedal, tma je neprítomnosť svetla. A ako náhle to svetlo začne slabnúť, tak v tej chvíli tá tma začne naplňať priestor. Lebo tam, kde nie je svetla, tam hneď prichádza tma. A zároveň to platí aj teda aj o tej láske. Teda keď my nasledujeme Pána Ježiša Krista a učíme sa od Neho, preto Pán Ježiš hovorí, že nebude chodiť vo tme, ale bude mať svetlo života. To znamená, že budeš mať to svetlo a teda budeš mať ten život, ktorý má Pán Ježiš a teda budeš mať tú lásku, ktorú má Pán Ježiš. A preto Pán Ježiš tam povedal v Jánovom evanjeliu v 14. kapitole, tam hovorí, že ide knieža tohto sveta, ale nemá na mne ničoho. To znamená, Pán Ježiš povedal, nič, čo mám ja, jemu nepatrí. On nemá na nič právo na mňa, lebo nič, čo ja mám, tak nie je od neho. Nie. On nemá na to nárok. On nemá nad tým on moc. Nado mnou, ako by Pán Ježiš hovoril, nado mnou má moc len Otec. Lebo ja patrím Otcovi. A toto Pán Ježiš hovorí tým, ktorí veria v Neho, preto on hovorí, že ja som prišiel svetlo na svet, aby nikto, kto verí vo mne, nezostal vo tme. To znamená, aby on nás sa vyslobodil z tohto zla, z moci temnoty, z otroctva hriechu, zo smrti, z toho zla všetkého, čo diabol nám prináša, z tej jeho moci, aby sme my mali boli vo svetle, aby sme my boli v tej láske, aby sme my boli v moci Božej. A tá moc Božia, to je tá láska Božia. A to je tá ochrana, ktorú nám vlastne Pán Ježiš prináša a kto nám ponúka. A preto tam aj hovorí v tom Jánovom evanjeliu v tej 12. kapitole a v tom 47. verši, že ja, kto počúva moje slova a nepríjma ich, jeho nesúdi. A potom tam hovorí v tom ďalšom verši, lebo kto mnou pohrdá a nepríjma mojich slov, ten má, kto by osúdil. Slovo bude súdiť v ten deň súdu.
To znamená, že keď my nepríjmame slova Pána Ježiša Krista, pohrdáme nimi, vlastne hovoríme, ako keby to ja nechcem počúvať, ako tí uvodzovkách učeníci, ktorí nechceli počúvať slova Pána Ježiša Krista a začali reptať proti nemu a odišli od neho preč, prestali chodiť s Pánom Ježišom, tak aj oni si vybrali. A tak každý jeden, kto nechce počúvať slova Pána Ježiša Krista, nechce robiť podľa neho, tak aj on sa rozhodol, to znamená, on pohrdá tým slovom, pretože ako náhle ty nebudeš poslúchať slova Pána Ježiša Krista, nebudeš riadiť sa podľa slov Pána Ježiša Krista, tak sa budeš riadiť podľa voľačoho iného. A len to, čo Ježiš prináša, to jeho učenie, to je to svetlo života, alebo to je ten život, ktorý je svetlom, a to je tá láska, ktorú on dáva, tá dokonalá láska, tá Božia láska, nad ktorou, ktorá ťa ochráni od každého zla, ktorý všetko robí preto, aby sa ťa zmocnilo to zlo. Diabol je ten, ktorý sa ťa chce zmocniť. To zlo je tu okolo teba, pokým žiješ na tomto svete, tak ono sa ťa chce zmocniť, ono na teba si robí nárok a chce preniknúť do tvojho srdca, do tvojho vnútra, do tvojho života, do tvojho myslenia, do tvojich citov, do tvojho rozhodovania to zlo chce preniknúť. A práve to nasledovanie Pána Ježiša Krista, keď my ho nasledujeme, tak to o nás postupne vyslobodzuje z tej moci toho zlého, z moci tej temnoty. A do akej miery nás vyslobodí, do akej ja alebo ty ho nasledujeme, ako sme sa my rozhodli počúvať ho, veriť mu jeho slovám, počúvať jeho slova, príjmať jeho slova a robiť podľa jeho slov. Tak do takej miery my sme potom vyslobodení, alebo sme slobodní od tej tmy, slobodní od moci zla, slobodní od hriechu. A preto aj Pán Ježiš hovorí, že tým, ktorí uverili v neho v tej 8. kapitole Jánovho evanjelia, že v pravde ste moji učeníci, hej, keď zostanete v mojom slove, pravde ste moji učeníci, poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Od čoho? No od hriechu. Čo je hriech? No od smrti, od zla ťa vyslobodí tá pravda. Pretože byť v tme znamená aj byť v nevedomosti, nevidieť, nepoznať pravdu. Lebo tma, keď si voľakde v tme, tak ty nevidíš okolo seba. Nevidíš, čo je okolo seba. Nevieš, čo tam je. Nevidíš skutočnosť naozaj, aká je. Ty si môžeš len namýšľať alebo domýšľať, že čo je tu ďalej, ale v skutočnosti ty to nevidíš. Pretože je tam tma. To znamená, že byť v tme, to znamená byť aj v nevedomosti. Byť v takom nevidieť veci, aké sú naozaj v skutočnosti, aká je okolo teba, alebo aký život ty máš v skutočnosti, ty nevieš, lebo si vo tme. A tá tma spôsobuje, že ty to nevieš, ty si to len môžeš domýšľať, to sú rôzne teórie, ako to vo svete, veľakrát veci majú rôzne teórie a teória to nie je, teória je voľačo, čo si len myslíme, že je to tak. Ale skutočnosť môže byť úplne iná. Hej, veci si myslia o veľa veciach, že sú voláko, ale potom o nejaký čas táto teória je prekonaná a zistia, že to nebolo tak, ako si mysleli a teraz je to už zasa ináč. Hej. To sú tie teórie, to je to, že oni nepoznajú pravdu, nepoznajú skutočnosť. A preto si oni len môžu myslieť na základe rôznych pokusov a v rôznych takých skúmania, že ako to je, ale v skutočnosti oni nepoznajú pravdu, oni si len myslia, že poznajú pravdu. Pretože raz, keď je volák to tme, tak ty nevidíš do diaľky, ty vidíš len podľa toho, aká je tá tma, tak vidíš len kúsok a potom si ty len namýšľa, že čo je okolo teba. Žiješ v takej svojej predstave o tom, aký je ten svet okolo teba a v akom svete ty žiješ. A Pán Ježiš práve prišiel, aby nám on zasvietil, aby sme my to uvideli. A keď ty si uveril v Pána Ježiša Krista a hovoríš, že si veriaci v Pána Ježiša Krista, tak ty musíš nasledovať Pána Ježiša Krista, aby si mal to svetlo a aby si mal ten život, aby si ty poznal pravdu, aby si vedel, ako to je v skutočnosti. Aby si vedel, akom svete ty žiješ, aký si v skutočnosti ty,
aký život žiješ, aj o to, aký je Boh, čo ti Boh ponúka, aký je ten skutočný život, ktorý ti Boh chce dať. A toto všetko ti prináša Pán Ježiš, alebo prináša každému veriacemu, a teda každému nasledovníkovi Pána Ježiša Krista, kto ide za ním, kto chce ho spoznať viac. A to spoznanie Pána Ježiša Krista, to ti prináša tá láska Božia. Pretože čím viacej spoznáš tú lásku Božiu, tak tým viacej spoznáš, aký je Pán Ježiš. Tým viacej spoznávaš, aký je Boh. A to v tej 13. kapitole toho listu Korinťanom, tam je nám vlastne opísaná, aká je tá láska. A my teda si môžeme na to pozrieť, teda, že akom vzťahu sme my s Pánom Ježišom Kristom a aký je ten náš život. Sme už v tom svetle celkom, alebo je tam ešte voláka tma? Máme ten vzťah s Pánom Ježišom taký dobrý, a to ti všetko, to ti ukazuje tá láska Božia. Tá láska, ktorú máme tu opísanú. Ona ti svieti vlastne. A keď ty chceš poznať pravdu, ako si na tom, čo by sme mali poznávať pravdu, my by sme mali skúmať svoj život, aký žijeme, aby sme neboli my oklamaní sami sebou. A mysleli sme si, že sme dobre na tom, keď nie sme. Aby sme si my nemysleli, že sme my dokonali, alebo že my sme svätí, že my už milujeme Pána Ježiša, keď to není pravda. Pretože to práve Pán Ježiš ti chce ukázať, ako sme na tom. Ako si na tom, ja aj ty, každý jeden z nás. A to, čo ti to má ukázať, to je to jeho slovo, ono ti ukazuje pravdu a tá pravda, to je tá láska Božia. A teda musíme preskúmať svoj život. To jeho slovo je svetlom, to jeho slovo je ako zrkadlom, ktoré nám ukazuje pravdu. A to slovo nám prináša teda tú lásku a porovnáva nás teda s tou láskou. Akou láskou? No nie to mojou predstavou o láske, ale to predstavou Božou o láske, pretože Boh je láska. A my sme teda tí, ktorí toto musíme porozumieť, aby sme my vedeli, že či sme slobodní, alebo nie sme slobodní. Aby sme my nezostali v voľakej tme a mysleli si, že máme svetlo. V Matúšovom evanjeliu v 6. kapitole Pán Ježiš tam učí svojich učeníkov a hovorí tam takéto slova. 22. verš budem čítať. Sviecou tela je oko. Keby teda bolo tvoje oko prosté, celé tvoje telo bude svetlé. Ale keby bolo tvoje oko zlé, celé tvoje telo bude tmavé. Ak teda svetlo, ktoré je v tebe, je tmou, jaká veľká bude sama tma? Pán Ježiš tu hovorí jednu takú vec, aby sme my si nemysleli, že sme volačo, ak nie sme volačo. To znamená, že keď to on hovorí, že sviecou tela je oko a tvoje oko vlastne aké je, ak je prosté, to znamená, ak je dobré, tak celé tvoje telo bude svetlé. To dobré oko alebo prosté oko je, ktoré sa pozerá jedným smerom. V tomto našom prípade je to, že my máme hľadieť len na Pána Ježiša a učiť sa od Neho a príjmať od Neho, nasledovať len Neho. Nemôžeme mať ešte iného učiteľa. Nemôžeme nasledovať ešte voľakoho iného a učiť sa od iného a príjmať od iného voľaké slova alebo voľaký rozum alebo voľačo, čo nám On ponúka. My máme nasledovať Pána Ježiša Krista. To je to prosté, jednoduché, dobré oko, ktoré sa pozerá len jedným smerom a ide len touto cestou. A nepozerá sa inde. Lebo Pán Ježiš hovorí tu v tomto slove, že keď voľakto hovorí, že má svetlo a že má dobrý pohľad, ale pritom sa pozerá ešte aj voľakde inde, tak Pán Ježiš tu hovorí, ale keby bolo tvoje oko zlé, to znamená zlé v tom zmysle, že sa nepozerá len iným smerom, že ono behá raz tam a raz tam, behá z jedného na druhého, z jednej cesty na druhú behá. Tak hovorí, že keď je tvoje oko takéto zlé, takéto, že nepozerá len jedným smerom, tak je zlé,
A potom tu je napísané, celé tvoje telo bude tmavé. Ak teda svetlo, ktoré je v tebe, je tmou, aká veľká bude sama tma? To znamená, keď volá, kto má takýto pohľad, že on hovorí, že ja verím v Pána Ježiša Krista a pozerá sa na Pána Ježiša a chce nasledovať ten Pána Ježiša, ale pritom ešte stále poškuluje, hej, viete, čo znamená škúliť? To znamená pozerať sa tak do boku, viete, alebo iným smerom sa pozerať. Niektorí ľudia majú tak, že jedným okom pozerajú dopredu a druhým pozerajú do boku. Že majú také oči, ako pokazané. A teda my nemôžeme pozerať my jedným, alebo teda nemôžeme pozerať dvomi smermi. Môžeme, ak chceme my dobre vidieť, ak chceme my správne vidieť, ak my chceme poznať pravdu, tak my musíme pozerať len jedným smerom. A to je tam, kde nám Pán Ježiš ukazuje. Ale my musíme pozerať na Pána Ježiša. To, čo nám On hovorí, to, čo nám On učí. Ak chceme mať to svetlo života, ak chceme poznať pravdu, ak chceme naozaj vidieť, tak musíme pozerať len týmto smerom. Nemôžeme sa vyhovárať, nemôžeme sa pretvarovať, nemôžeme byť ako farizeovia pokryci, ktorí to hovorili jedno, ale pritom mysleli druhé. Hej, to Pán Ježiš takéto veci, takéto myslenie nenávidí. Preto Božie slovo nám hovorí, že musíme celým srdcom ísť za ním. Ak my chceme volať, čo od Boha dostať, tak musíme celým srdcom ísť za ním. Nesmiem pochybovať, alebo hovoriť, že to nie je tak. To robili tí učeníci, ktorí odišli potom od Pána. Oni išli za ním a potom, keď prišlo voľajaké slovo, to sa im nepáčilo a začali reptať. To znamená, začali zle hovoriť. To, ako môžeš hovoriť? To, kto to káže počúvať? A toto je už to zlé oko. A to potom malo následok pre týchto učeníkov, že oni prestali úplne chodiť za Pánom Ježišom a tým sa, pretože prestali chodiť za Pánom Ježišom, sa ukázala len ich nevera. Túto neveru oni mali od začiatku. Len nebola viditeľná tá nevera. Oni si mysleli, že oni veria. A išli. A len potom prišlo voľaké slovo do ich života, ktoré spôsobilo ich pád. A oni sa nevedeli cez to preniesť. Nevedeli v tomto zmeniť svoje myslenie. Nevedeli z toho činiť pokánie. A veľakrát je to aj s nami, so mnou, aj s tebou. Že my sme sa rozhodli nasledovať Pána Ježiša Krista, lebo veríme v Neho. My chceme mať ten život, čo má On. My chceme mať to svetlo, ktoré má On. My chceme mať tú lásku, ktorú má On. Ale potom, keď prídeme, dostaneme sa do voľakej situácie a Pán Ježiš nám tam jasne ukazuje, že my nemáme tú Jeho lásku. Ukazuje nám, že my neposlúchame to Jeho slovo. Tak my sa snažíme ako keby sa vykľúčkovať z toho, alebo sa vyhovoriť, alebo sa si to ináč vysvetliť. Ale to ti nepomôže. Preto my máme slovo a to slovo musí byť potvrdené duchom. Duch a slovo musia byť v jednote. A keď hovorí slovo volačo, tak ten duch to musí potvrdovať to slovo. Slovo nebude nič robiť proti duchu a duch nebude nič robiť proti slovu. A to znamená, keď duch je ten, ktorý je nositeľom tej lásky Božej a toho života Božieho, tak to znamená, že keď slovo volačo hovorí, tak tá láska nepôjde proti tomu slovu. A slovo nepôjde proti tej láske Božej. A preto som vám tam ukázal v tom liste Korintianom, tej 13. kapitole, tú lásku, aby si ty mohol teda, keď máš slovo Pána Ježiša Krista a hovoríš, že ty robíš podľa Jeho slova, tak si skontroluj to slovo podľa tej lásky, ktorá je tam opísaná. Pretože to je duch. Tá láska je duch. A teda aj slovo je duch. A oni sú v jednote. Láska nepôjde proti slovu, pretože to slovo to je láska. A to slovo nám ukazuje tú lásku, to nám hovorí o tej láske. A to slovo je duch a je život. A duch nepôjde nikdy proti slovu, pretože slovo je pravda, aj duch je pravda. A keď nám slovo volá, čo hovorí, tak duch nám to potvrdzuje. Lebo duch je pravda. A teda tá láska, ktorú nám to slovo alebo ten duch prináša, tak ono nám ukazuje vlastne, ako sme my na tom. A preto aj tu, keď Pán Ježiš hovorí, aby sme my teda si skontrolovali, že či naše oko je dobré, alebo je zlé. Či naše okolo je zdravé, alebo je choré. A keď my zistíme, že naše oko je choré, tak vieš, čo musíme urobiť? Musíme ísť k lekárovi. Musíme prísť k Pánovi Ježišovi a vyznať mu, Pane, odpusť mi, moje oko je choré, uzdrav moje oko.
Ja chcem vidieť správne, lebo ja nesprávne vidím. Lebo ja nechcem zostať vo tme. Prečo nemôžeme zostať vo tme? Ani kúsok tmy nemôže zostať. Pretože Boh je svetlo a nie v ňom nejakej tmy. Nemôžeš hovoriť, že si vo svetle a je v tebe trošku tmy. Skrátka, to sa nedá. Ak je v tebe svetlo, tak tma je preč od teba. V Lukášovom evanjeliu v 11. kapitole tam máme tieto slová povedané trošku ináč. A ja vám prečítam z Lukášovho evanjelia z 11. kapitole 34. verša tieto verše, ktoré sú písané tu no v tomto Matúšovi. O tom oku a o tom tele. 34. verš Lukášovho evanjelia 11. kapitola. Sviecou tela je oko. Keď je teda tvoje oko prosté, je i celé tvoje telo svetlé. Ale keby bolo zlé, i tvoje telo by bolo tmavé. Hľaď teda. Počúvate dobre? Hľaď teda, dávaj pozor, aby svetlo, ktoré je v tebe, nebolo tmou. Ty máš dávať pozor, aby svetlo, ktoré je v tebe, nebolo tmou. To je to, čo vám dneska hovorí. A 36. verš. Ak teda bude celé tvoje telo svetlé, nemajúce nejakej tmavej čiastky, vtedy bude celé svetlé, ako keď ťa svieca osvecuje svojim bleskom. Pán Ježiš hovorí, že naše telo, alebo naše vnútro, musí byť celé svetlé. Nemôže tam byť žiadnej tmy. To je to nasledovanie Pána Ježiša Krista. My musíme nasledovať Pána Ježiša Krista až do konca. Lebo len vtedy budeme celí vo svetle. To jeho učenie, to jeho slovo, ktoré nám on hovorí, to je o tom nasledovaní Pána Ježiša Krista, to je o tom premieňaní, to je o tom našom posvedcovaní, to je na tom našom očisťovaní sa. To zmene toho nášho charakteru, zmene toho nášho srdca. Vyčistenie, posvetenie. Toto robí vlastne tá láska Božia, alebo toto robí to slovo Pána Ježiša Krista, keď ho nasledujeme. To nám prináša to svetlo, ten život, tú lásku. A keď my teda, ak my chceme byť celý vo svetle, tak my musíme potom tú lásku naplňať celú, ako aj je. Nie len čas z nej mať, ale my musíme celú. A keď tam čítame v tom liste Korinťanom, že aká je tá láska, tak potom musíš mať z tohto, čo je tu opísané, z tej lásky, tak musí mať všetko, čo tam je opísané. Nemôžeš mať z tých 15 alebo 16 vecí, o ktoré je tu písané, 15 alebo 14 a dve nebudeš mať. A dve nebudeš naplňať. Pretože už to je v tebe tmou. Už to je tma v tebe. A my sme tu čítali, hľaď teda, aby svetlo, ktoré je v tebe, nebolo tmou. To naše vnútro má byť celé svetlé, nie len časť toho. A toto je to nasledovanie Pána Ježiša Krista. Toto je to tá viera v Pána Ježiša Krista, to učenie sa od Pána Ježiša Krista. To je to mať to svetlo života v sebe, ktorý budú mať len tí, ktorí ho nasledujú, ktorí idú za ním, ktorí majú tú jeho lásku a ktorí dávajú pozor na to, ktorí bdejú nad tým, aby to moje srdce, aby to naše srdce bolo teda celé svetlé, aby bolo celé zaplnené láskou. Aby sme nemali v niečom, že máme lásku a v niečom tú lásku Božu nemáme. Ale keď tam nemáš tú lásku Božu, tak potom čo tam máš? Ako náhle tam nemáš lásku, tak tam máš potom, máš opak lásky, máš tam nenávisť, máš tam hriech, máš tam to zlo a máš tam teda aj moc diablovu. A si buď istý, že keď nad voľakou oblasťou tvojho života má moc tma, a teda má moc diabol, tak toto stačí k tomu, aby ťa to nepustilo ďalej k Pánovi Ježišovi. Ti to zabráni byť celý s Pánom Ježišom. A poviem ti rovno, tvoje srdce musí byť celé s Pánom Ježišom, ak máš byť vo svetle. Ak máš byť s Bohom, ktorý je svätý, svätý, svätý. Buďte svätí, ako je On svätý. Buďte dokonalí, ako váš Otec je dokonalý.
To znamená, keď tam hovorí, že vy ste svet, Boh je svetlom a nie v ňom nejakej tmy, tak aj ty musíš byť svetlom a nemôže byť z tebe žiadna tma. A keď teda to Božie slovo, alebo táto láska Božia ti ukazuje, že je v tebe voláka tma, že je v tebe voláčo zlé, že je v tebe voláky hriech, že je v tebe voláka moc zlé je v tebe, moc diablova je tam, tak ty sa toho musíš vzdávať. Lebo stadiaľ to potom prichádzajú problémy do tvojho života. Stadiaľ to potom prichádzajú tvoje pády a tvoje hriechy. Stadiaľ to prichádza potom to, že diabol má cez túto oblasť na tebo moc. Pán Ježiš povedal, prichádza knieža tohto sveta a nemá na mne ničoho. Nado mnou mám vládu Boh. Ja nemôžem hovoriť, že ja som v Božích rukách, ja som v Pánových rukách, ak ja tam mám hriech, ak ja tam nemám tamto svetlo. A ja tam mám aj keď len kúsok tej tmy. Ja nemôžem povedať, že ja som v Božích rukách. Lebo v túto oblasť má v rukách diabol. A to stačí na to, aby ťa to ničilo, aby to preniklo do tvojho vnútra. Je to ako hrad, ktorý má tajný vchod a tento tajný vchod objavil nepriateľ a on vnikne donútra do hradu. Pritom cez tú hlavnú bránu sa nemôže dostať, lebo tie múry sú veľké, tá brána je pevná, ale ona má voláky bočný vchod, taký menší možno, nie je veľký, ale je také malé dvierka sú tam, ale tieto dvierka ten nepriateľ objavil a on taďal to môže vstúpiť do hradu, do tej pevnosti. A potom je jedno, aká silná je tá pevnosť zvonku alebo z tej hlavnej časti, keď túto z boku ťa to bude ničiť a z tejto boku ťa bude napádať nepriateľ a bude ťa skrátka oberať o život. A to je to slovo, ktoré som vám dneska chcel povedať. Aby sme my teda, keď veríme v Pána Ježiša Krista, aby sme ho nasledovali celým srdcom. A to slovo Pána Ježiša Krista a tá láska Pána Ježiša Krista, ona nám ukazuje, ako sme my na tom, ako je naše nasledovanie Pána Ježiša, aký je ten vzťah našim s Pánom Ježišom, aká je tá láska Božia v nás. Či je tá dokonalá, alebo je tam volačo ešte zlé. A my musíme s týmto sa vysporiadať, čím skôr, tým lepšie. Lebo my nechceme prísť na súd. Keď my poslúchame slova Pána Ježiša Krista a jedno to jeho prikázanie neposlúchaš, jednu tú časť jeho slova pohrdáš ním, tak toto spôsobí tvoj pád. Tí učeníci, ktorí odpadli od Pána Ježiša Krista, oni možno vo všetkom ho nasledovali, ale potom prišla chvíľa, kedy im Ježiš hovorí, že kto je moje telo, pije moju krv, zostáva vo mne a ja v ňom. A oni toto nemohli prežgrieť. A toto jedno slovo spôsobilo, že oni odišli od neho preč a prestali ho počúvať. A Ježiš hovorí od nich, že on vedel od začiatku, ktorí sú to, ktorí neveria v neho. Lebo oni od začiatku mali tento problém. A preto sa aj učeníkov pýta potom tam v tej 6. kapitole Jánovej Evanjelia. Či chcete aj vy odísť? Vieš, ako by im povedal, no preskúmajte svoje vnútro. Chcete mňa nasledovať, alebo nechcete ma nasledovať? Chcete počúvať moje slova, alebo nechcete počúvať moje slova? Tak veríte vo mňa, alebo neveríte vo mňa? A Peter tam vyznáva spolu za všetky, hovorí, Pane, ku komu pôjdeme, slova večného života máš. A my sme uverili a poznali, že si ty Kristus, ten syn živého Boha. To znamená, Peter hovorí, nie, Pane, nechcem odísť, lebo ja verím v teba a ja sa chcem zmeniť. Ja nechcem mať ani kúsok pochybnosti o tebe. Ja nechcem mať ani kúsok zbúry pro teba, ani kúsok reptania proti tvojmu slovu. Lebo ja viem, kto si ty. Ja viem, že ty si syn Boží, že ty si Boh. Ja viem, že ty máš tie najlepšie úmysly so mnou. A ty mi nič, čo mi dávaš, nedávaš mi nič zlé, len dobré mi dávaš. Lebo v tebe není ani kúsok zla. Pretože tá láska, nech sa nám zdá, ako chce, že je to tvrdé voláke. A keď sa nám zdá, že nás ako keby volačo ukrátiť alebo volačo obrať. Zapamätaj si, keď Pán Ježiš voláke slova učí, keď hovorí voláke slova, tak to hovorí, pretože nás miluje. On je láska. Keď nám hovorí napríklad aj také slova, že keď ti dá volať do po jednom líci, nastavujem aj to druhé, to nie je preto, že by nás nemiloval, že on chce, aby sme sa nehali otlkať, že aby sme sa nehali ponižovať. To je na dobré pre mňa aj pre teba. To je na to, aby si bol ty zachránený, aby si unikol tme, aby si nebol v tme, aby si nebol v moci diablovej.
To je na toto. Keď nám Pán Ježiš hovorí, že my máme, že kto miluje svojho otca, svoju matku alebo svojho syna, svoju dceru viac ako mňa, nie je má hoden, tak on má dôvod, prečo to hovorí. A to preto, že on nechce, aby mal diabol nad nami moc. On chce, aby sme my boli pod jeho ochranou, pod jeho vládou. Aby nás nemohol volačo zničiť, lebo on nás miluje. Chápete, čo chcem povedať? Ak on hovorí o rozvode, že tam v tom Matúšovi, verím tomu, že tieto slova poznáte všetci, ak, keď tam on hovorí, že taktiež bolo povedané, že kto by prepustil svoju manželku, nech je dá rozvodný list. A Ježiš tam na toho odpovedá, čo? Ale ja vám hovorím, ktokoľvek by prepustil svoju manželku, kromne príčiny smilstva, vedie ju k cudzoložstvu a kto by si vzal za ženu prepustenú cudzoložiť. Chápete, to sú jeho slova a preto on to nemyslí pre nás zlé. On to myslí na naše dobro. Na našu záchranu to myslí. A takisto je tam tie ostatné slova, toho slova, ktoré hovorí. Pretože on je láska a to on je, tá láska jeho je dokonalá. A jeho láska je dokonalá ku všetkým. Ku všetkým ľuďom jeho láska je dokonalá. On nehľadí na osobu. On chce zachrániť všetkých, tak je napísané. On nechce, aby niekto zahynul. On je dobrý na všetkých. A on prejavuje tú svoju lásku ku všetkým. Aj k tým svojim nepriateľom. Preto pán Ježiš tam hovorí znovu v tom Matúšovi. Hovorí, milujte svojich nepriateľov. Dobre rečte tým, ktorí vás preklínajú. Dobre robte tým, ktorí vás nenávidia. Modlite sa za tých, ktorí vás potupujú a prenasledujú, aby ste boli synmi svojho Otca, ktorý je v nebesiach. Lebo on je dobrý na zlých, aj na dobrých. On je takýto. Tá jeho láska je takáto dobrá. A tá láska nám vlastne ukazuje, že aký je náš Boh, aký je Pán Ježiš. A my musíme vlastne sa rozhodnúť, či teda chceme nasledovať Pána Ježiša, alebo nie. Vieš, on ti každý deň, Pán Ježiš, ti povie, či chceš odísť odo mňa. Či chceš odísť odo mňa. On ti dáva, každý deň ti dáva slobodu. Pán Ježiš ti dáva každý deň slobodu ho nasledovať, alebo odísť od neho preč. Alebo ho nenasledovať. On ti dáva každý deň slobodu veriť v neho, alebo neveriť v neho. On ti dáva každý deň slobodu chodiť v tej jeho láske, chodiť v tom jeho svetle, chodiť v tom jeho živote, alebo nechodiť v tej svetle a chodiť vo tme. A každý deň my sa musíme rozhodovať. V Jánovom evanjeliu v 3. kapitole Pán Ježiš hovorí také slova, vlastne podobné niečo, ako sme čítali v tej 12. kapitole, ale v tej 3. kapitole Jánovom evanjeliu hovorí, prečítam 17. verš, lebo neposlal Boh na svet svojho syna, aby súdil svet, ale aby bol svet spasený skrze neho. Kto verí v neho, nebude odsúdený, ale ten, kto neverí, už je odsúdený, lebo neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. A to je ten súd, že svetlo prišlo na svet, ale ľudia viacej milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé. Lebo každý, kto robí zlé, nenávidí svetlo a nejde k svetlu, aby neboli trestané jeho skutky. Ale ten, kto činí pravdu, ide k svetlu, aby boli zjavené jeho skutky, že sú vykonané v Bohu. Pán Ježiš tu hovorí, že veľa ľudí začínajú len tým, alebo si prečítajú len toto, kresťania, kto verí v neho, nebude odsúdený, lebo ten, kto neverí, už je odsúdený, lebo neuveril v meno jednorodeného syna Božieho. A oni sa vyhovárajú tak, alebo sa tak upevňujú, že vedia, verím v Pána Ježiša Krista, tak ja nebudem odsúdený. Ale tam to nasleduje ďalej. To je ten súd, že svetlo prišlo na svet. Ľudia viacej milovali tmu ako svetlo, lebo ich skutky boli zlé, lebo každý, kto robí zlé, nejde k svetlu. Nenávidí svetlo a nejde k svetlu, aby neboli trestané jeho skutky. Ale ten, kto činí pravdu, ide k svetlu, aby boli zjavené jeho skutky, že sú vykonané Bohu. Čo to znamená ísť k svetlu? No to znamená nasledovať Pána Ježiša. Robiť podľa jeho slova. Žiť podľa jeho slova. Kresťania hovoria, že oni veria v Pána Ježiša Krista, oni majú večný život a sú spasení a teda nebudú odsúdení, lebo Pán Ježiš akože zachráni, lebo tak to majú napísané, tak je to napísané. Kto verí v neho, nebude, nezahynul, ale mal večný život. Ale to, že majú oni, že ten veriť v neho, znamená nasledovať ho, poslúchať ho, riadiť sa podľa jeho slova, činiť to jeho slovo,
že len vtedy máš to svetlo života, že len vtedy máš ten život a vtedy máš ten vzťah správny k nemu a len vtedy máš to, tú lásku Božiu v sebe, ktorá ťa ochrání od každého zla, ktorá spôsobí to, že ty nebudeš v tme, nebudeš v moci diablovej, nebudeš v moci toho zlého, ale budeš slobodný od toho všetkého, len vtedy, keď ho nasleduješ. A toto veľa kresťanov, ktorí hovoria o sebe, že veria v Pána Ježiša Krista, oni toto vôbec ako keby nechceli vidieť, ako keby to nechceli čítať. Prečo to nevidia? Prečo to nečítajú? Pretože Pán Ježiš to hovorí, pretože nechcú byť vo svetle, nechcú poznať pravdu. A Pán Ježiš preto hovorí tým, ktorí uverili v Neho. Keď budete, zostanete v mojom slove, poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí. No ako náhle mne Pán ukazuje, volačo, že ja nemám tú lásku Jeho takú, ako by som mal mať, ja musím to vyznávať ako hriech, musím z toho činiť pokánie a vzdávať sa od toho, oddelovať sa od toho, očisťovať sa od toho preč a povedať, toto ja nechcem, túto špinu vo mne mať. Túto temnotu, túto moc diablovu, ja nechcem, aby diabol mal v tejto veci nad mnou moc. Ja chcem, Pane, aby si ty mal moc. Pomôž mi v tom. Namiesto tohto, čo je tam, ja to vyhadzujem, preč ja sa toho vzdávam a ja tam chcem mať tú tvoju lásku, tú tvoju dobrotu, tú tvoje slovo. Ja chcem mať tú tvoju vládu tam, v tejto oblasti mojej. A toto je to nasledovanie Pána Ježiša Krista. To sa stalo aj s učeníkmi, keď Pán Ježiš povedal Petrovi alebo učeníkom, že ma všetci opustíte. A oni tvrdili, nie, Pane, ja ťa milujem, aj život dám za teba. A Pán Ježiš mu hovorí, voláke slova, to svetlo mu ukazuje voláčo, čo Peter nevidel. Pretože ešte nepoznal Pána Ježiša Krista tak, ako by mal. Pretože ešte nebolo celé jeho srdce tak obrátené k Pánovi Ježišovi, ako by malo. Ešte tam bolo voláka tma, tam bola. Ešte tam nebola taká láska, akú Pán Ježiš ukazuje. Ešte tam bolo jedno veľké ego, jedno veľké sebectvo jeho. A preto mu to Pán Ježiš hovorí, ale Peter to vôbec nevidel. A my sme veľakrát takí ako Peter, že my hovoríme, že my veríme, my hovoríme, že milujeme Pána Ježiša Krista, ale je veľa vecí v tom našom vnútri, ktoré je tmou a nie svetlom. A práve tá láska Božia, tá láska Pána Ježiša Krista, ona nám svieti v tej tme. Ona nám ukazuje vlastne, ako sme na tom. A ona nás uvádza do tej pravdy. A my poznáme, čo je dobré a čo nie. To tá láska nám ukazuje, toto slovo Pána Ježiša Krista nám ukazuje, ten náš duchovný stav, alebo to, ako sme na tom. A my musíme toto vyriešiť, my musíme na toto vlastne, nemôžeme to nehať tak. My s tým musíme volať, čo robiť. Lebo ak s tým nič neurobíš, ak to budeš odsúvať nabok, tak sa stane to, že toto bude na tvoj pád a na tvoje zahynutie, na tvoje odsúdenie. To, keď my nevyznáme voláky svoj hriech, neoddelujeme sa od neho, nerobíme nič s tým, keď nám Pán Ježiš ukazuje, že toto nie je moja láska. Toto takto moja láska nerobí. Moja láska nie je takáto. Toto moje slovo ťa neučí. Toto ten môj duch ťa takto nevedie. Toto môj duch nerobí takto. A my v tom ostávame napriek tomu, tak to spôsobí náš pád. To spôsobí, že diabol bude mať nad nami moc a my nie, že unikneme súdu, my pôjdeme na súd a budeme odsúdení. Kvôli tomuto hriechu budeme odsúdení. Kvôli tomuto, že sme to vynechali, že sme to nebrali vážne, že sme pohrdli slovom Pána Ježiša Krista. A práve to slovo nás odsúdi. A preto, moji milovaní, preskúmajme svoje srdcia, preskúmajme svoj život. Podľa toho slova Pána Ježiša Krista. Podľa tej jeho lásky, ktorá nám je ukázaná tam. Pretože je mi ľúto, keď ty máš volačo na svojho brata alebo sestru, alebo na volakoho, máš volaký zlý postoj srdca, máš voláké zlé myšlienky na volakoho, tak je mi ľúto, ale ty nechodíš v láske. Ty už tam nemáš lásku, ty máš tmu. Ty nemáš tam svetlo, ale máš tmu. Ty nemáš tam to dobré Božie, ale zlé tam máš volačo. Čo je od nie od Boha, ale od diabla je tam. Tak to je. Som vám minule spomínal v tej mojej práci, že keď som mal postoj voláky voči môjmu nadriadenému, tak Pán mi to hneď ukázal, že ja sa nemôžem takto, keď ja mu mám milovať. A ja som musel robiť z tohto pokánie, ja musím milovať toho môjho nadriadeného napríklad. Ja mu musím žehnať, ja musím sa mu podriadovať. Ja nemôžem reptať proti nemu. Ja ho musím poslúchať. Pretože tak mi to, tak,
To robí láska. To ma učí Pán Ježiš. To ma učí Pán Ježiš znášať. Ukazovať celú dobrotu. Túto svetlo. A tak je to isté aj v rodine, aj v domácnosti. Medzi mužom, ženou, medzi deťmi, medzi rodičmi, deťmi a rodičmi, medzi susedmi a ja neviem, kde všade ale to je. My to musíme preniesť do každodenného života. Čo musíme preniesť? No to svetlo a ten život, to nasledovanie Pána Ježiša Krista. Tú lásku Kristovu musíme preniesť. To chovanie sa Pána Ježiša Krista musíme preniesť. To musí byť ukázané, to sa ináč nedá. A práve duplom v tejto dobe, v tomto čase, keď sa naplňa ten čas, keď sa blíži ten deň súdu a bude sa rozhodovať teda, že či my pôjdeme na súd alebo unikneme súdu. A vieš, čo o tom rozhodne? Či pôjdeš na súd alebo unikneš súdu? No práve ten tvoj vzťah k Pánovi Ježišovi. To nasledovanie Pána Ježiša Krista. To, či máš to svetlo v sebe alebo nemáš svetlo v sebe. Či máš tú lásku Kristovu v sebe alebo nemáš tú lásku Kristovu v sebe. Či máš voláku tmu v sebe, alebo si celý vo svetle. A to je to, čo zjaví Jánovo Pán Ježiš hovorí, že ten svätý nech sa posvetí ešte. Ten spravodlivý nech činí spravodlivosť ešte. A to som ja a ty teda, ak my veríme v Pána Ježia Krista a teda sme sa rozhodli nasledovať. Lebo my chceme poznať pravdu a my chceme byť v tej pravde. My chceme byť v tom svete, my chceme byť v Pánovi Ježišovi, my chceme byť v tej jeho láske. Lebo my sme poznali, že aký je Pán dobrý. My sme poznali a kúsili sme, aká je jeho láska. Poviem vám rovno, že tá jeho láska sa nedá vymeniť za nič na svete. A ja mám jednu túžbu mám vo svojom srdci, byť v tej jeho láske, zostávať v tej jeho láske a robiť všetko preto, aby som v tej láske zostával. A čo mi zabraňuje, aby som ja bol v tej jeho láske, to znamená, ja to chcem dať preč všetko. Ja tam chcem mať poriadok, ja tam chcem mať svetlo a nie tmu. A to je na mne rozhodnutie. Preto ja musím, alebo my musíme, každý jeden z nás musí zaprieť sám seba. Kto mňa chce nasledovať, alebo kto chce ísť za mnou, hovorí Pán Ježiš. Chceš nasledovať Pána Ježiša? Chceš sa učiť od Pána Ježiša Krista? Zaprieť sám seba musíš. Zaprieť, zdať sa všetkého, čo je tvoje. Aby si mohol prijať to, čo je Pánovi Ježišovi. Lebo ak si necháš voláčo zo svojho, keď to bude len maličké ako špendlíková hlavička, už nad týmto má moc diabol v tvojom živote. A už stadiaľ to bude prinášať ti smrť. A to málo stačí, aby si ty nevošiel do svetla, lebo k tomu nebeskému Otcovi, ktorý je svetlom a nie v ňom nejakoj tmy, k tomu sa nedostane žiadna tma, ani tá najmenšia tma sa k nemu nedostane. Preto my musíme tak dieť nad tým svojim životom, tak hľadieť na seba, aby sme my to preskúmali, aby sme my sa očisťovali, aby sme my sa posvedcovali. A odhadzovali to všetko to zlé. Tam na kríž to pribíjali. Len vtedy budeme sa ľúbiť Pánovi Ježišovi. Budeme ako tá nevesta, ktorá si kontroluje neustále každú čiastku, že aby som sa ľúbil Pánovi Ježišovi. A to, čo sa ľúbi Pánovi Ježišovi, to je tá jeho láska. Keď milujeme Pána Ježiša Krista, musíme mať tú jeho lásku. Musíme ho milovať tak, ako on nás miluje. Lebo tá láska sa mu páči. A s touto láskou sa môžeme postaviť pred nebeského Otca, so žiadnou inou. Buďte požehnaní, moji drahí. Milosť Pána Ježiša, nech je s vami. Ja vám prajem pokoj. Nech príde svetlo do vašich srdc. Nech príde tá milosť Božia. Tá pravda Božia, nech tam príde. Aby sme boli zachránení. Aby sme boli vytrhnutí. Aby sme neboli zanechaní. Aby sme neskončili na súde. A neboli odsúdení spolu so svetom. Lebo ten súd prichádza. To zlo sa množí. To zlo rastie. A bude si robiť nároky na teba. Bude si robiť právo na teba. A ty obstojíš a my obstojíme. Ja obstojím len vtedy, keď my budeme celým srdcom s Pánom Ježišom. Keď budeme celý ponorení v tom jeho slove, v tej jeho láske, keď budeme. Len vtedy budeme naozaj pod jeho ochranou. Len vtedy budeme víťazi. Buďte požehnaní, pomodníci.
Ďakujeme, nebeský Oče, za teraz, za tento čas, za slovo, ktoré sme aj teraz počuli. Buď nám milostivý, Oče. Pomôž nám, Pane, byť v tom svetle. Byť v Tvojom slove. Byť v tej Tvojej láske, ktorú nám priniesol Tvoj Syn milovaný. Náš Pán Ježiš Kristus. My chceme Jeho nasledovať. My chceme Jeho počúvať. Celým srdcom chceme ísť za Ním. Celou svojou dušou chceme ísť za Ním. Buď nám milostivý, Oče. Prosíme ťa, pomôž nás s našimi slabosťami. Pomôž nám, v čom my nevládzeme, v čom my zlyhávame, v čom padáme. Aby sme v tomto mali boli víťazi. Nad týmto mali víťazstvo. Tá Tvoja láska nech nám dá silu obstáť. Tá Tvoja láska nech nám dá silu odvrhnúť, odmietnúť to všetko. Sprotiviť sa tomu zlému. Sprotiviť sa tej temnote, sprotiviť sa tomu hriechu. Prosíme ťa o Tvoju lásku. Ešte viac. Ešte väčšia Tvoju lásku. Ešte viac Tvojej lásky. Prosíme ťa. Buď nám milostivý, pomôž nám prísť ešte viac k tomu Tvojmu slovu. Lebo čím viac sme s Tvojim slovom v Tvojom slove, v tom Tvojom učení, Pane Ježišu, tým viac sme v Tvojej láske. Čím viac túžime ostrihať to Tvoje slovo, tým väčšia je Tvoja láska v nás. Tak nám pomôž, buď nám milostivý. Tá Tvoja láska nech nás pritiahne k Tvojmu slovu. Tá Tvoja dobrota nech nás pritiahne k Tvojmu slovu. Tá Tvoja túžba po nás, nech nás pritiahne k Tvojmu slovu. Aby sme zostávali v Tvojom slove. A boli v Tvojej láske. A boli v Tvojej láske na veky. Haleluja. Aby ten knieža tohto sveta nemal na nás ničoho. Ale aby sme my patrili celý Tebe. A boli pod Tvojou vládou. Pod Tvojou ochranou. Buď nám milostivý, Oče. Ďakujem Ti za každého poslucháča. Za každého brata, sestru. Za každého, ktorý počúva aj toto slovo. Aby si mu to dal porozumieť. Buď mu milostivý. Pomôž nám, prosíme ťa, byť vo svetle, byť v pravde a pravda by nás vyslobodila. Amen. Buďte požehnaní, moji drahí, milovaní. Milosť Pána Ježiša je s vami všetkými. Tá láska Božia a spoločenstvo Ducha Svätého. Sejte v ducha a budete žať život. Nesejte v telo, lebo z tela budete žať smrť. A to je veľmi dôležité, aby sme vedeli, že čo my sejeme a kde my sejeme, lebo potom budeme žať. A tak keď budete siať to Božie slovo do svojich srdc, tak budete siať ducha a to vám bude prinášať život, lásku, radosť a pokoj. Ale keď budete siať svoje telo, tak to vám bude prinášať len smrť a skazu. Sejte, myslíte na to, na čo Pán Ježiš, na Jeho slovo a budete mať život. Oddelte sa od tých žiadostí tela aby ste nemali smrť, aby ste nemali zlo, aby ste mali život, prijmite sa k Pánovi Ježišovi. A celá cirkev, všetci bratia a sestry, nech sú poženaní svetlom a nech sú vo svetle a milosť Pána Ježiša nech je s nimi aj teraz v tejto chvíli, aj s tými, ktorí tu boli pripojení a ktorí odišli z rôznych dôvodov. Ja im žehnám v mene Pána Ježiša Krista, nech sú poženaní. Pane Ježišu, budi milosti, ja zasviedím všetkým. Aby sme boli všetci vo svetle. Celé naše telo bolo vo svetle. Ani kúsok, aby tam nebolo tmy. Pekný deň vám ešte prajem. Buďte požehnaní. Pokoj vám všetkým.